Čau bráško, dneska si ukážeme 10 do piče 5. Čau bráško, dneska si ukážeme 5 najdražších skinov v Counter-Strike. Na 5. mieste tu máme Sports Gloves Pandora boxy vo Factory New kondícii. Tieto rukavice sú v stave Factory New extrémne vzácne kvôli veľmi úzkému rozpätiu floatu, lebo sú pravdepodobne flowcapnuté. Fialová farba je brutálne pekná, na Pandora boxoch je proste považovaná za najprestížnejšiu. Odhadovaná cena rukavíc sa hýbe medzi 50 až 70 tisíc eur. A prečo by to mali byť najdrahšie? A prečo by mala byť po piče? A prečo by tieto rukavice by mali... A prečo by boli tieto... A prečo sú tieto... Po piče, skurvej! Ja neviem vyprávať. Na 4. mieste tu máme M4A4 Howl v Statraku, ok? Tento krásny červený skin s vlkom, ktorý má brutálny lore a je úplne nádherný. Odhadovaná cena tohto skinu sa blíži okolo 100 až 150 tisíc eurami. Je to brutálne drahý skin, už si proste v podstate si môžeš povedať, že vlastníš byt v pixeloch v hre, ok? Ak by si náhodou našiel in-game takýto skin, už len, že proste ho niekto vlastní, tak je to proste rarita podľa mňa. Ako ďalší skin na 3. poradí tohto rebríčku sa nachádza suvenír AWP Dragon Lore vo Factory New kondícii. Nemôžem ti ho ukázať, pretože si ho nemôžem vygenerovať z nejakého dôvodu, ok? Rozdiel medzi suvenírom a klasickým Dragon Lorom je brutálny a to je v podstate len v nálepkách, ok? Táto zbraň sa odhaduje v cene medzi 250 tisíc až 450 tisíc eurami. Cena závisí od toho, aké zlaté nálepky hráči a týmy sa na nej nachádzajú. Ako druhý skin v tomto rebríčku sa nachádza AK-47 Case Hardened v 661 patternu, ok? A musí byť ešte v Statraku dokonca. Tento skin by mal mať odhadovanú cenu okolo 1 miliónu dolárov, ok? 1 milión eur. Čo je nám také vzácne, ok? Sa pozrieš, proste klasické akačko. Vzácna je tá farba. Každý ten pattern má vlastne inú farbu. Keď si vybereš iný pattern, tak dajme tomu, ty môžeš mať modrý zásobník namiesto toho tela, ok? Ale to telo je najvzácnejšie, to je pattern 661 a je brutálne vzácny. Jedného dňa dokázal Anomaly otvoriť tento skin dokonca. It's the best pattern. It's the best pattern. I got the best pattern. I got score pattern. I got score pattern. I got score pattern. This is worth so much money. A ako posledný skin, bráško, máme tu Karambit Case Hardened. Musí byť v patterne 387. Zapamätaj si to, 387. Je brutálne nádherný, proste playside je úplne modrá, nádherná proste a odhadovaná cena tohto nožíku je 1,5 až 2 milióny dolárov cca. V minulosti majiteľ tohto nožíku odmietol ponuku vo výške 1,2 milióna eur a odvtedy jeho hodnota len stúpala. Je to proste luxus. Mať tento nožík, to je niečo ako proste mať Monalízu medzi všetkými skinmi v CS-ku. Je to úplne nádhera. A teraz si predstav, že by si mal tento 661 a potom ešte by si mal tento 387 Case Hardened. Kamo, úplne S-tier masterpiece. Nádhera. No, a ešte ti ukážem rozdiel, aký môže byť, ok? Keď budeš mať iný pattern, čo je číslo od 1 do 1000, tak ten nožík bude vyzerať úplne ináč. Proste môže byť žltý, môže byť hociaký chceš, proste bude mať len také modré flaky, ale henten full modrý playside, ako si videl pred chvíľočkou, bol ten najdrahší skin v CS-ku. Dúfam, že si o čosi mudrejší, keď som ti ukázal pár najdrahších skinov v CS-ku a ďakujem, že si sa dodíval do konca tohto videa. Viem, že to nie je nič profesionálne, pretože sa saktávam stále ako kokot a daj odber. Veľmi mi pomôžeš. Pa.